Prievidza potrebovala v košickom Čermeli vyhrať. Rozuzlenie prišlo v 51. minúte. O prvoligovej príslušnosti rozhodol Krauš. Lišiacky prehodil brankára Rodáka a na košickom ihrisku i v Prievidzi zavládla obrovská radosť. Pán Zachár, z Košic ste museli odísť, v Košiciach ste dosiahli triumf. Verili ste v záchranu Prievidze? Tak ja dneska už môžem povedať, že nie. Ale nikdy som to nedal na sebe poznať a dokázal som celých 10 kol hráčov klamať a s takým pocitom, že stokrát nič umorí aj slona, ja som týchto hráčov presvedčoval celých 10 kol, že na záchranu majú. Vy ste skúsený tréner. Získali ste aj v Prievidzi nové poznatky? Tak nie nové, ale príjemné poznatky. Dostal som sa do prostredia, predovšetkým prostredia hráčov, kde práca s týmto mužstvom je fantastická a musím povedať, že na sklonku svojej kariéry cítim, že to je pre mňa balzam a pripadám si ako hráč, ktorý chytí druhú mízu. Viem, že nie sú to len hráči, je to fantastická divácka kulisa a každý, kto príde do Prievidze ako tréner, myslím si, že i každý hráč môže byť vďačný tejto kulise. V čom je perspektíva vášho mužstva? Nepoužil by som výraz môjho mužstva. Prievidza nie je moje mužstvo, ja ich len trénujem, alebo trénoval som ich na odskok, ale som presvedčený, že toto mužstvo je vekové tak mladé, že to má veľkú perspektívu pred sebou. Z vašej odpovedi vyplýva, že z Prievidze odchádzate? Musím sa už priznať, dneska už je po všetkom, áno, ja z Prievidze odchádzam. Košická Lokomotíva v rozlúčkovom zápase domácich divákov sklamala. Nebezpečenstvo pre súpera hrozilo azda len po strele Popovca. A to je na 90 minút hry veľmi málo. Ako si vysvetľujete skutočnosť, že vaši hráči sa len sporadicky dostávali do útočných akcií? Ťažko sa mi hovorí po takom zápase, nakoľko pred zápasom som im prizvukoval, že hráme posledný zápas doma, treba sa dôstojne rozlučiť s divákmi. Mohli hrať kľudne, uvoľnene, s úmyslom pobaviť diváka. Opak bol pravdou. Skutočne chýbala chuť do hry, nasadenie a bez týchto vlastností ťažko dosiahnuť nejaký lepší výsledok.